Názor človeče, dneska si rozbalíme tieto sluchadlá Redmi Buds 6 Play. A chcem zistiť, sú to low cost beast sluchadla, alebo len ďalší kus plastu, čo skončí v šuflíku vedľa nabíjačky od telefónu. A neboj, nie je to len unboxing. Tieto sluchadlá Redmi Buds 6 Play budem testovať len jeden deň a po jedným dňom používania ti poviem, či ich odporúčam alebo nie. Takto vyzerá krabica, biela klasika, minimalistický dizajn, shiny white. Vnútri máme nabíjace púzdro, náhradné štuple do sluchadiel a manuál. Takto vyzerá samotná krabica značky Redmi. Samotné slúchadlo, dámy a páni. Takto vyzerá aj slúchadlo jedno. A tiež štuple ešte radšej nebudem otvárať až zajtra, keď budem testovať. Nič extra, ale hej, za 12 € som nečakal AirPods balenie. Som rád, že nevyzerajú ako slúchadlo z AliExpressu za 2 €, čo je plus. OK, zajtra budem testovať tieto slúchadlá a v sobotu vám poviem celú recenziu. Keď som ich prvýkrát strčil do ucha, sadli dobre, taký OK komfort, nevadia ani po dlhšom počúvaní. Púzdro, malé, ľahké, no síce stredne ľahké, ide do vrecka bez problémov, nie je magnetické ako drahšie, ale drží zavrté. A teraz to, čo zaujíma každého. Ako hrajú? No nemáš čakať basy ako z JBL-ka, ale fakt som bol prekvapený. Spotify, TikTok, YouTube, všetko v pohode. Zvuk je čistý, nie je to plechové, ani nič extra kazivé. Za tú cenu pohoda jazz. Na volania majú NC, nie ANC, ale NC. K tomu sa dostanem. NC. Keď voláš, tak mikrofón trošku, napríklad, keď ti mama varí na pozadí rezne, ten druhý to nepočuje tak hlasne. Ale ty teraz stále budeš počúvať, pretože nie je to aktívne. Potlačenie hluku. Vysvetlenie, čo je to ANC. Hej, ANC tu nie je. Ak si čakal, že ťa to odfiltruje od revu školského autobusu, tak smola. Toto sluchadlá nevedia. Máš to iba pasívne, teda koľko ti ucho utesní, toľko máš ticho. Ale zas, čo by si chcel za 12 €? Štuple do ucha z AI? Batéria. Vydrž ma fakt potešila. Na jedno nabitie okolo 5-6 hodín ti vydržia samotné slúchadlá. S púzdrom dokopy 25 až 30 hodín. Nabíjajú sa cez USB-C, takže klasika. Parovanie jednoduché. Otvoríš púzdro, na mobile sa objavia, klik, hotovo. Bluetooth 5.3, stabilné pripojenie, žiadne výpadky ani nič. Výhody versus nevýhody. Cena 12 €, slúchadlá, ktoré sa dajú počúvať, prekvapivo dobrý zvuk, stredne ľahké, pohodlné, dlhá výdrž, nevýhody, žiadne ANC. Mikrofón OK, ale nič extra, slabšia kvalita na lacnejších miestach, čiže Tesco alebo Metro a tak ďalej. Redmi Buds 6 Play. Kúpil by som ich znovu. Ak hľadáš lacné, kvalitné, ber ich. Ale za tú cenu. Dík, že si pozeral video. Ak sa ti páčilo, hoď like alebo komentuj. A ak chceš viac takýchto techlog videí, daj odber. Čau.